Zdravím ľudia, vítam vás z nového videa a dneska je to video z Minehero a dneska si povieme, ako som už začal byť závislý na Minecraftovom cukru. Tak a ideme na to. Jednoho dne som si tak krácal po svojej bejske, išiel som za svojím koníkom a spýtal som sa ho: Čau koník, jak sa máš? A on mi odpovedal: Čau, jak sa máš ty? Koni hovoria? Ne, ja len som práve Minecraftový cukor by som mal nejaké peniaze. Čože? Ale Minecraftový cukor je špatný. Je veľmi, veľmi špatný. No tak, skús trošičku. Dobře, tak trošičku skúsim. Tak fajn, už čo hádžem. Oh my God. A takto prvýkrát som si zlomil nohu. Dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like a odber a zatiaľ čau.